Dobrý deň, poďte ďalej. Mám pre vás príbeh o dievčatku, ktoré bolo najšťastnejšie na svete, kým bola malá. A kým nezačala rásť a ostatní jej nezačali hovoriť, ako má vyzerať, čo má robiť a kedy by bola tou najlepšou. A ona postupne tíchla a učila sa prispôsobovať tým druhým a povedzte mi pravdu, že poznáte takéto dievčatko. Ste vy takýmto dievčatkom? Lebo ak áno, mám niečo presne pre vás. Ja som bola presne takáto, ale podarilo sa mi nájsť spôsob, ako sa vrátiť späť ku sebe, späť ku tomu šťastnému dieťaťu, ale teraz aj šťastnej dospelej žene. A o tom som napísala príbeh. A teraz môžete byť jeho súčasťou aj vy. Poďte sa pridať, pozrite sa, ako to vyzerá a podporte naše hnutie za hrdinky, za tie skutočné hrdinky, za tú, ktorou ste tam vo vnútri vy. Už sa neviem dočkať.